No takže ľudia, čaute. Takže dneska si tu zahrajeme Bendy and the Ink Machine. No a dáme si 3 chaptery. Dáme si chapter 1 a chapter 4 a 5. Lebo 3 som zatiaľ nedohral. A 2 nejde prejsť ľudia, takže dáme si to select chapter, takže 1. Tak, dobre, toto nechceme. Takže ideme na to. No, takže... No, haló. No, takže ideme. Alright, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Takže ideme. Máme tu nový objektív nejaký. A tu je Ink Machine. Takže ideme. Haló. Skoč. Haló, skoč. No, dobre. This lift could use a few dry cells. Tak teraz zoberieme toto. Počkaj, to dáme sem. Let's see what you're hiding down there, old friend. Počkaj. Takže teraz ideme sem naspäť. No a tu je Bendy, ale to ako není, že akože reálny Bendy. Takže... Alright, how do I get this to work? Takže ideme sem a teraz musíme nájsť 6 itemov. Who put this here? Oh my god. Joey, what were you doing? Ideme. Takže máme prvý item a tuto je ďalší. Tak. Ideme ku Ink Machine. Zoberieme si toto. Haló. Skáč. Skáč. No dobré. Takže ideme. Teraz ideme sem. No takže ideme. Tutaj to je Bendy. Takže... A nezabudnite tu dať odber a like, ak sa vám toto video páči. Takže... Teraz ideme sem, no a vlastne... Už máme 4 itemy máme. A zoberieme si... A takže už teraz máme 5 itemov. Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me. Toto je teda... Okay, that's all of them. No toto je teda reálny akože návod na proste na to, aby ste to dohrali, takže vlastne nebudeme tu hrať iba chapter 2 a 3, lebo 2 sa nedá, takže to asi ťažko budeme prechádzať. No a 3 som zatiaľ ešte neprešiel, takže vlastne neviem, lebo ideme to tak teraz sem, bám a bám. Now I just need to get the ink
flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power. No a teraz ideme tam, kde bol plíšak Bendy. Ten item Bendy. Teraz si viete, kde je to tadiaľ to. Okej, to nás nevystrašilo. Tak, tu ide taká Bendyho veľvička. To mi teraz Bendy naplakuje. Musíme sa spraviť to tam. A ideme. Už tá Bendyho pesnička, to je veľmi dobrá, mne sa páči to pískanie. Bendyho pesnička. Počkaj, ja som zabudol. Sám musíme ísť. Takže ideme, bam. Teraz ideme ku Ink Machine a tam bude Ink Bendy. Tak, Ink Machine tuto. Ink Bendy. To zaplavovať a komentovať. Musíme sa to dostať k pôjdu. Bolo tam, jak začalo video. A teraz sa to no teraz to musíme vypnúť takéto také veci. Tieto. Už teda ten prvý chapter dohrajeme. No ako hovorím, nebude to len prvý chapter. Takže budeme si sekeru. Zoberiu. A tak. Stačí. Tak to stačí. Bam. A tu je koniec jedný. Máme také ako keby také halucinácie. A teraz ideme do chapter 2. Takže tento chapter 2 to nebudeme robiť, lebo to nejde prejsť, ale ukážem aspoň po tú časť, po ktorú to viem. Well, I guess there's only one thing to do. Takže berme sa. Press on. See if I can find a way out. Ale neviem toto celé. Lebo proste toto nejde prejsť, akože preto. Na YouTube niekoľkokrát som si tam pozeral na vody, jak to proste prejsť a proste nejde to. Nefunguje to. Takže keby chcete, tak si to... Excuse me, can you help me? Kebyže niekto chcete, no tak si to nájdete na YouTube, lebo to nefunguje. Should be a couple switches nearby. Takže Then maybe I can open it. Musíme teraz také veci zmačknúť. To neviem, čo je. Tak. Pamätajme, keď ideme nejako pomaly. No tak dáva to zmysel, veď je to jak voda. Bam, bam. Bam, bam.
Takže ideme. Ja sa v tom natrávajte. Takže ideme, ľudia. Teraz toto, ktoré ideme báť. It's really dark in here. Looks like the stairwell is flooded. If I'm gonna get out of here, I need to find a way to drain it. No dobre. Poďme. Better get overtime for this. Niekde v týchto koších, tak by mali byť také kľúče niekde. Pretože tie kľúče sú číslo. Ešte nie. Teraz sem. I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something. Tak, teraz ideme sem a tu musíme pustiť takú rozprávočku. Takže pustíme to. Je taká rozprávočka. Tam je teraz ten Bendy, no a on zmizne, tak pôjdeme dole. To vám ešte ukážem. Takže vidíte. No a teraz to menil, no a teraz tam bolo, že vraj musíme spraviť. Mali by sa nám otvoriť tieto dvere. Ale tak to už nejako nefunguje. Takže ideme teda na ďalší chapter. Tento nefunguje. Takže trojku som ešte neprešiel, takže dáme si štvorku. Takže ideme. All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Takže chapter 4. Ja som túto hru už hral mimo kameru. A teda zvládol som prejsť. Definitely something missing here. Zvládol som prejsť iba chapter 1, 4 a 5. A tieto 3 chaptery si tu dneska zahrám. Takže teraz tú vec musíme dať niekam sem.
teraz tu ideme do takej knihovny, do takej knižnice. Ideme. A musíme tu pozbierať 5 takýchto knižok. So that's how it works. No dobre. Takže teraz počkaj, tie knižky sú. Jedna je tuto. Jedna je tuto. Ale oni budú až v 5, takže ich uvidíte, lebo 5 si tiež v dnešnom videu zahráme. Bám, počkaj, to nebolo. Prepačte, že sa to teraz trochu možno seká. Bám, počkaj, to by už mali byť všetky. Takže ideme teraz sem. Hauka, sú to všetky? Hej, sú to všetky. No sakra, ideš. A ináč vlastne my hráme za postavu, ktorá sa volá Henry. A keď chcete, no tak keď sa chcete viac dozvedieť o Bandy, no tak si pozrite na mojom kanále video, kto to je Bandy. Tam. I can get across here if I can find a way to fix this. Ideme sem. A tu teraz dáme... Teraz spávne. On to nás nebude útočiť. No a teraz toto. Iba vec. Tak. A toto dáme sem. Tak, toto potrebujeme. A toto dáme sem. A teraz nám sem ide táto lanovka. No a teda, dokiaľ príde tá lanovka sem, no tak dajte odber a like na môj kanál. Takže, ok. Dávajte ten odber a like. Ja vás vidím. Dúfam, že ste ho tam všetci dali. Nastúpime. A zase ideme. Hlavne my sme spadli. Nevadí. Pretože nemôžeme teraz niekde vyskočiť a chytiť sa tu, ale nemôžeme. Takže ideme tam, tu sa chytíme a tu teraz sú také halucinácie. Ináč toto mi pripomína jednu časť z Doors, jak tam bol sík a tam boli také ruky. Ale to odbočujem od témy, to není Bandy. To si pozrite na nejakom inom kanále. Takže naspäť k tomu Bandy. Takže teraz mám tu taká zmutovaná Alicia Angel. Nejaké veci. A ideme. Boris is having trouble staying in one piece. No a oni budú teda až v 5. Dáme si túto lampu. Ideme sem do tejto ventilácie, alebo čo je. A tam teraz bude Ink Bandy, ale neoblíži nám.
Takže ideme. Musím teraz vysielať, ale tohle ľudia také... Môžem ďalej. Ideme ďalej. A ja viem teda, kam máme ísť. Tam je slepák, ako slepá ulica. Takže tam nie, takže ideme sem, lebo ja som to už hral. Hej, takže... Ideme teraz sem. Bam. Teraz zabočíme sem. A sme vonku, ak sa nemýlim. Hej, sme vonku. Ešte sme to neprešli, hej. To ne. Tak, teraz ideme sem hore. A teda ideme. A tu teraz bude taká páčka. A tou páčkou sa dostaneme do Bendy Hell, čo v preklade do slovenčiny peklo. Takže sem. No, takže ideme. No, čo sme tu zahodili túto vec, sme si mohli zobrať, neviem na čo. Ale to je jedno. No, Bendy Hell. No teraz tu musíme splniť také úlohy. Prepáčte, keď sa to bude teraz sekať. Máme 5 úloh, aby sme to dohrali. This haunted house seems like the way to go, but it's gonna need some power. Takže ideme. Hang in there, Boris. A musíme úplne najviac. Are you having fun? I'm sure Boris doesn't mind waiting for his rescue party. Teraz musíme ísť to hádzať. Bam. Bam. Jest to nam uznało. Tak. Idziemy. Bam. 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 Boże. Nevadí, už máme nám takéto. No, tak Bendy, ja som udržali telo, ale tak Bendy je nesmrteľný, tak sa viete. Vlastne, keď splníme všetky 4 úlohy, no tak sa nám otvoria tieto dvere a tam bude 5. úloha. Čo bude Brut Boris, čo je taký ten zmutovaný Boris, ten pes. Looks like I've got some company up ahead. Without some kind of weapon, I don't stand a chance. There's gotta be a way around them. Keď sa pozriem, tak to je Fisher. Ten v strede je Striker a tamten, na ktorého sa pozriem, no tak ten neviem, jak sa volá. Ja myslím, že Piper sa volá. Teraz tam ich naženieme. My si musíme zobrať teraz tieto plechovky a potom ich musíme tak nahnať. Ja si pre istotu zoberiem všetky plechovky, aj keď to asi nebude treba.
Ale pre istotu, hej, veď nikdy nevieš. Môže sa nám to zísť. Pracujeme to tam a... Keby vás zaujímalo, čo znamenajú tieto biele Bendyho sochy, no tak to znamená respawn, takže keď zomrieme, no tak sa tu pri tej soche respawneme, kde sme ju najbližšie videli. Ešte toto. Vyrobia taký bielý zrcutky. Ideme. Musíme nahnať sem tam. Hen tam chodte. Tak chodte tam super ryby teraz. Tak vypadnite preč. Ja iba prejdem. Tak super. Oni sú tu. Jej bože, tak to je zle. Tak to je zle. No, tak to je zle. Lebo nás dajú. Lebo na dve. Ale keď zomrieme, no tak pôjdeme iba takýto tunel prichádzať. No a... Vlastne my sa respawneme. Keď respawneme sa tu pri tej soche, takže sú nejaké spawn pointy alebo čo. Vlastne už keď sme hentam tú pačku zmačkli, tak to už nemusíme znova mačkať, ale musíme ešte jednu zmačknúť. Tak choď tam tiše na svoje miesto. Ja keď ti trafím, tak oni pôjdu po mňa. Takže vypadnite hentam. No, dobre, tak nič. Voda, máme pačku, a možno prežijeme, no tak to nevadí, to vôbec nevadí. Takže ideme, dám, teraz môžeme to dohrali, tieto tu veci môžeme vyhľadať tam, takže to aj doní. Ja musíme toto vyjadať, lebo to už nemáme nič. Toto. No a ideme tam. A teraz jak sme urobili tie dve páčky, no tak teraz máme túto druhú páčku. Teraz ideme na tretiu úlohu a to je prvý boss fight. To bude taká hlava v takom kolotočí. Neviem, jak sa volá, ale pokiaľ niekto vie, tak mi napíšte do komentárov. Je ten starter, čo nám naháňal, mŕtvý. A vlastne toto a teraz vlastne sa to bude dosť dlho sekať. Takže prepáčte za to, ale teraz toto. A keď táto kazeta dohraje, no tak on sa spustí. A tuto by sa mala objaviť sekera. My ho budeme zabíjať. A vlastne my mu musíme dať dole všetky tieto robotické ruky, alebo čo to je. Už sa naspäť vrátiť nemôžeme. Hneď ako túto kazetu zapneme, tak už si to nemôžeme robiť. I built this park. It was to be a masterpiece. My masterpiece. And now you think you can just throw me out? Trample me to the dust and forget me? No! This is my park. My glory. You may think Już się spuścił. Już się spuścił. Już się spuścił. Pokiaľ niekto vie, jak sa volal, tak mi to napíšte do komentárov, lebo ja neviem.
vlastne on má na každej tej robotickej ruke 4 tie veci, tie šroby. A my z každej ruky musíme dať dole. Toto je teda prvý boss fight. Čo je? Dám! Nevadí. Zabila sa na 8 rán. A on nám sa to na 3 takže... Tak, poď, ktorá je ruka? Teraz? Musím dať... Dobre. Jednu túto blbosť. Dáme to dole. A jak sa nemýlim, tak na tej ruke robotickej má ešte 2 alebo 1 tú skrutku. Ten šrob. Ktorý ide? Bože, vás, daj to dole. Musíš, poď! Henry, dole! Prečo sa to tak musí sekať? Bam, sakra. Bam, je to tam. No, takže ideme. Musíme všetky tieto veci dať pravdem, už to opakujem niekoľkokrát. Sem. Poď, bam, yes! Má jednu dole. Jednu robotickú ruku má dole. Poď, toto, jedno!
šibostaj vlastne.